Dobrý deň, moje meno je Anika Bolčíková a tému, ktorú som si vybrala na moju prvú seminárnu prácu na predmet filozofické, sociálne a pedagogické východiska edukácie je Waldorfská škola. V tejto prezentácii nájdete rozbor jej filozofie a znakov charakteristických pre alternatívne školstvo. Alternatívna výchova uprednostňuje emocionálno-sociálny rozvoj osobnosti dieťaťa pred pamäťovo-reprodukčným, ktorý je charakteristický pre tradičné školy. Vznik alternatívnych škôl je prirodzený proces uplatňovania demokracie. Rodičia majú viac možností výberu, ktorý je prospešný aj z pravidiel trhu. Vedie to k súťaživosti škôl o finančnú podporu nevyhnutnú na ich existenciu. Waldorfská škola patrí medzi najrozšírenejší typ alternatívnej školy v Európe i na Slovensku. Z pohľadu deľby alternatívnych škôl ju možno zaradiť medzi klasické reformné školy, ktorá rozvíja non-kognitívnu humanisticko-personalistickú stránku dieťaťa. Vznikla v prvej polovici 20. storočia. Ako deti rastú, prejdú si troma etapami s rôznymi zameraniami. Na prvom stupni je vzdelávanie pohybovým prežívaním. Na druhom stupni umeleckou výchovou a na treťom rozumom a samostatnosťou. Aby sa škola mohla nazvať alternatívnou, musí mať odlišné znaky od tej tradičnej. Netradičnou filozofiou Waldorfskej školy je antropozofia, ktorá vedie k ucelenému vývoju dieťaťa. Obsah vyučovania je vždy prispôsobený veku detí. Odohráva sa vo veľmi podnetnom prostredí a kladie sa dôraz na umeleckú výchovu. Jedna hodina má 45 minút, no učia sa celky, epochy, vlastnou skúsenosťou a formou projektov. Deti sa nehodnotia ani známkami, ani vysvedčeniami. Škola má samosprávu, v ktorej sú začlenení aj rodičia. Deti sa od prvej triedy do štvrtej učia dva cudzie jazyky komunikatívnou formou. Učiteľ je nedirektívnym uľahčovateľom sebaobedomenia a rozširovania samostatnosti detí. Koncept Waldorfskej školy ma oslovil tým, že učiteľ má menej zviazané ruky osnovami, preto sa deti učia praktickejšie zručnosti. O Waldorfskej škole som sa dozvedela už v zimnom semestri na hodine vedy o športe z videa, ktoré mi bolo jedným zo zdrojov. Na Slovensku máme Waldorfskú školu v Bratislave. Ako aj sám autor knižky Alternatívne školstvo, ktorá mi bola primárnym zdrojom, Miron Zelina, vysvetlil v jednom zo svojich rozhovorov. Byť múdry dnes pri technologických možnostiach môže byť skoro každý s normálnou inteligenciou. Škola musí byť miestom zušľachtovania ľudských citov a hodnôt. Ďakujem za pozornosť.